Príprava nehnuteľnosti na predaj je niekedy ako taká investigatívna práca. Znamená to prešetriť množstvo dokumentov a zistiť, či sa tam náhodou nenachádza nejaká zrada. Môže vám to však ušetriť veľmi veľa nepríjemných prekvapení, zdržaní alebo aj negatívnych finančných dôsledkov. Vďaka tomu som nieraz dokázala zistiť, že na liste vlastníctva chýba právo prechodu a prejazdu, nejaká nehnuteľnosť, alebo je tam zapísaný iba jeden z manželov, ťarchy, ktoré by tam už byť nemali, ploty nesedia s tým, ako sú zakreslené v mape. Niekedy je to len intuícia alebo skúsenosť, ktorá mi napovie, že by som mala skontrolovať ešte niečo. Napríklad register národných kultúrnych pamiatok. Už nieraz som prekvapila svojich klientov, že vlastnia byt, ktorý sa nachádza v národnej kultúrnej pamiatke a s tým sú teda pri predaji spojené ešte určité povinnosti. Je to však všetko riešiteľné, že je lepšie vynaložiť na začiatku trocha úsilia na odstránenie týchto zádrhelov, ako potom čeliť zdržaniam a nepríjemnostiam,